Přátelé, nový rok, tak je nový rok 2017, tak je nové číslo a možná nové naděje, možná nová předsevzetí. A já tady mám kluky, kteří, tak jeden je skoro kosmonaut, nebo co. Tak, jako, samozřejmě tam ty předsevzetí možná jsou, možná že ne, ještě k tomu podnikatele, zkrátka Cortina a pojďme se trošku zeptat. To znamená, jak to máte? Jako plánujete věci, nebo máte předsevzetí? Změnilo se něco od toho včerejška minulého roku ke dnešku? To znamená, jako, je něco jinak, než bylo vlastně v roce 2016? Tak ono už to býva takým štandardom, že každý nový rok alebo na Silvestra si dávam nejaké predsavzatia. Ako dlhé roky sa mi to nedarilo nejako aj robiť cez ten rok, čo som si predsavzal, ale minulý rok som si povedal, že si skúsim nájsť trochu viacej času na seba, pretože tým, že pracujem, že máme firmu, potom s kapelou chodíme hrávať hlavne cez víkendy, tak toho času je veľmi málo, nie len na seba, ale tým pádom aj pre iných ľudí, ktorým by som to možno mal venovať. Ale tak tento rok sa mi to trošku podarilo, že teda aspoň pre seba si nejaké tú hodinku, dve za ten týždeň nájde. A čo sa týka predsavzatia tým, že ja nefajčím, tak to si nemusím nejako dávať, ale hlavne si poviem, že budem sa snažiť to, aby som sa držal hlavne v zdravotnej kondícii a robil niečo pre seba, či už niečo nejakým cvičením, alebo nejakým normálnym takým skrátka, aby som sa cítil dobre a robil dobre nielen pre seba, ale aj pre rodinu a pre ľudí, čo sú v mojom okolí. Takže to je také moje predsavzatie každý rok, ktoré sa snažím dodržať, aspoň to mi ide. Jasne, ale to znamená, že je to i o tom, že třeba máš to třeba, že niekde slítneš inej kopec, nebo od niekaď nejaké takovýhle výzvy. Tak to už nie sú predsavzatia, to už sa orientujem podľa počasia a podľa aktuálneho voľného času, ktorý mám, ale hlavne je to cez leto a tým, že v lete sú dovolenky, tak tam sa snažím aj niekde ísť na nejaký kopec a užiť si trošku toho, tej výšky a toho času aj pre seba, lebo tam je to naozaj celý ten čas venujem len sebe a vtedy najlepšie zrelaxujem. Takže to sú také. Príjem dobrý večer všetkým divákom televízie Šláger. V novom roku by som chcel popriať všetko dobré za hudobnú skupinu Cortina. Hlavne hodne zdravia, lásky a takej rodinnej pohody a aj televízie Šláger a Karolovi popriať celému týmu, aby sa im darilo o mnoho viacej ako v roku 2016, aby tom roku 2017 to fungovalo na tej československej báze, aby sme boli takí fakt takí naozajskí kamaráti a verte tomu, že tie zákulisné ťahy, ktoré sú a niekto rozpráva, že ako to funguje, tak nechajme to tak a poďme do toho roku 2017 s tým, že takto sme Šláger Česko-Slovensko. Tak to je věta, ktorá mě baví a hlavne je to o tom, že to by sme opravdu potrebovali. Aby to bylo tak, aby jsme byli nějakou partou. A teď se pojď vrátit k tomu, co jsme tady načali. To znamená, ty si ten, kdo si ty předsevzetí dává, nebo ne? A v podstatě musím se přiznat, že troška by som klamal, když si dávám předsevzatia. Člověk by chcel něco, hej, si předsevziať, ale život něco prináša, ako ten život ide, plynie, tak na vás si prinášajte pekné, aj tie horšie veci a v podstate v roku 2017 môžem povedať, že čakáme prírastok do rodiny, takže to je také predsavzatie pre nás, pre všetkých, že bude nás o jednoho viacej a budeme zdraví, šťastní a bude nám prinášať radosť, ako náš malý Gregorko už troška spieva pesničky, ako napríklad Na Kráľovej holi, alebo Na čo pôjdem domov, tak ma to teší. Či bude muzikant, futbalista alebo hokejista, to je jedno, len aby sme boli zdraví, všetci. Přesně, to je správná věta. No a my si vás teď zahrajeme, máte, ať je to jak se pořád čerstvou desku, takže si zahrajeme teď dvakrát Cortinu a ještě se vrátíme zase.
odvial nám čas. Takže písničky odezněly, je tady nový rok a máte, kluci, nějaký plán, protože ať je to akce předsevzetí a plán je něco rozdílného, to znamená třeba ten muzikantský, nebo zase podnikáte, tak jako, jak to je a jsou to plány nebo sny? Ono totiž někdy si to člověk plete a plánuje si něco, co není úplně reálný a někdy zase naopak, tak jako má pocit, že to by byl sen, ale přitom ví, že je to reálný a může zatím mít a třeba se to nějak to... To znamená, jste ti, kteří prostě někde ví dobře, tak jako budu hojána na jána, bude někdy a udělám to a určitě to udělám, anebo možná to udělám. Jak to máte? Tak snívat je velmi pekné, ale keď treba sa asi aj trošku snažiť, aby tie sny boli aj trochu reálne a keď sú reálne, tak sa potom dá aj trošku na tých snoch aj pracovať, aby sa niekedy reálnymi stali. Čo sa týka kapely, tak určite snívame o tom znova, aby sme urobili ďalšiu nové CDčko, takže už máme pripravené ďalšie 2-3 nové piesne, ktoré už máme aj nahraté nejaké demo v štúdiu. Samozrejme chystáme aj nejaké koncerty, čo sa týka kapely. No a čo sa týka takého osobného alebo pracovného života, tak samozrejme vy ako biznismen viete, že musíte stále vymýšľať niečo nové, treba stále niekde investovať a hľadať nejaké nové príležitosti, aby ten obchod alebo aby tá firma stále niekde rastla, aby ste mali víziu dopredu, že čo chcete dosiahnuť, tak takisto je to aj v súkromnej firme. Jednoducho sa snažíme hľadať nové vízie, nových zákazníkov, nové produkty, služby a ponúknuť a tým pádom sa zlepšovať. A potom nás to baví, aby sme skrátka nestagnovali a to je jedno, či to je v biznise, či to je v hudbe, ako vo všetkom. Dobře, a když to máte takhle, můžu možná mluvit jedno, tak je nějaký rozdíl mezi tou muzikou a tím biznisem v tom snění o těch věcech, protože vás baví podle mě oboje stejně. Samozřejmě i by vás uživilo možná to druhý taky, ale každopádně ten, když to řekneme takhle tvrdě, biznis, tak vás asi živí jako takže zásadně a to, ale tu muziku byste nedělali, kdybyste ji nemilovali, protože to jako ve chvíli, kdy by to přerostlo, jenom je spousta podnikatelů, kteří jsou a byli dobrý muzikanti a vykašlali se na to a dělají jenom ten pseudobiznis a tu muziku nechají, znám jich spoustu, a nevím, jestli je to dobře nebo ne. To znamená, kam to řadíte vy, toho koníčka? Já bych povedal, že my jako kapela a práca dělíme v podstatě práce náš život, naše rodiny, čo nás živí, k tomu podměňujeme určité věci a muzika je náš koníček, který nám prináša radost, aj radost našich rodin a těšíme se z toho, keď se potom vidíme společně v televizi, alebo sú niektoré projekty, ktoré potešia aj iných ľudí, nielen nás, alebo tých ľudí na tých koncertoch, zábavách alebo plesoch. Takže my to máme tak spojené, tak vyvážené, že byť aj na dobrom poli podnikateľa, ale aj na dobrom poli dobrého muzikanta. Takže aby to bolo také vyvážené, aby to nebolo presolené ani prekorenené. Mm-hmm. A ešte, když sa třeba bavíte o těchto věcech spolu, tak jako převažuje ten biznis, anebo ta muzika, anebo... To musím, Karol, povedať, že my sa fakt snažíme, aj keď televízia Šlager nás osloví, Dáška nám zavolá, že treba prísť, niečo spraviť, natočiť. Fakt hľadáme tú cestu, aby sme urobili pre vás televíznych divákov čím najviac. A keď máme niekde vycestovať, len napríklad poviem jednu, dve piesne, čo ďakujeme za to pozvanie, ale pre nás je to skoro nemožné vycestovať, priklapujem o 4, aby sme niekde, priklapujem o 5. Na mieste nie je to možné reálne. Hej. Z tejto stránky sa ospravedlňujeme, že nemôžeme, nedá sa to normálne stihnúť za hodinku prísť niekam. Takže z tej stránky sa troška ospravedlňujeme, ale z druhej stránky zas, keď takáto možnosť je, ako sme dneska tu a v novom roku si dávam nejaké predsavzatia, tak my vám sľubujeme, že čo môžeme, určite spravíme, aby sme boli všetci spokojní a šťastní, aby ste mali veľa krásnych pesničiek, nielen od nás, ale aj od ostatných interpretov, aby sa vám televízia Šlager dobre počúvala, pozerala
a aby ste mali z toho úprimnú radosť. Tak samozřejmě za to my děkujeme a budeme moc rádi, když se dočkáme další desky, protože není od vás těch písniček nikdy dost. Každopádně ta deska, která teď probíhá, a to tak neřekla svoje poslední slovo, naopak, teprve se rozjíždí a já si myslím, že si teď přesně z ní pustíme nějaké písničky a máme tady teda kromě matky a mámy, tak máme otce, takže přesně tak to je. A já budu moc rád, když prostě se budeme setkávat a hlavně, když si zase někdy ten příští rok spolu sedneme na začátku toho roku a budeme zdraví a budeme se moc bavit o tom všechno, co je. Já by som si velmi přijal, aby ta spolupráce byla čím plodnější. A aby sme boli všetci z toho naplnení láskou k muzike a k tomu, čo robíme pre tých ďalších ľudí. Lebo to je to najlepšie a dojímavé, ako je tu s ľuďmi, ktorými sme sa stretli, tak cítiť z toho tú takú dobrú pozitívnu energiu, kde sa všetci cítime na takej dobrej naladenej vlne, čo nás fakt naplňa všetkých, myslím, že aj teba, aj všetkých ľudí okolo toho, čo sa tu všetko deje. Musím povedať, že aj kameramani, aj všetci ľudia, celý štáb pracujú na 110%, aby to bolo pre vás televízni diváci čo a čo najlepšie. Čo chcem povedať? Jednu vec, lebo si povedal niečo o tom biznise, že verím tomu, že my ako troška ako muzikanti aj podnikáme, tak verím tomu, že možno aj nejakú reklamu si v televízii Šlager spravíme a že sa dohodneme na nejakom dobrom biznise. To by samozrejme bolo bezvadný. To by pomohlo, doufejme, i oběma stranám, až jsem z toho ztratil téměř hlas. Každopádně budu se na to těšit a děkuju. No a přeju nám všem, aby jsme vždycky doletěli zdraví a aby jsme doletěli tam, kam chcem. A aby nás ten vítr prostě někde zanes třeba prostě tam k vám, někam. To znamená, aby jsme vždycky zkrátka tenhle rok byli těmi, kteří prostě tu radost vám všem dají a jestli to ještě bude o tom, že si teda budeme pomáhat takhle navzájem i v tomhle, tak to by bylo jenom to správné, protože to je vlastně ten sen, který člověk si říkal, že bude mít okolo sebe lidi, kteří vlastně si vytvoří tu rodinu, která se bude podporovat. Super. Takže děkuju a si vás zahrajem. My veľmi takisto pekne ďakujeme a všetkým vám, televízni diváci, prajeme všetko najlepšie, hodne zdravia, šťastia, lásky, aby ste v roku 2017 mali len a len dobrých ľudí okolo seba. Všetko najlepšie vám praje hudobná skupina Cortina. Náš deň sa budí v slnku rán, stráži ho náš večný pán. Práve keď túžime byť dvaja,